Drahý náš nebeský Otče, daj, nech ťa chválime a velebíme nielen svojimi piesňami, nielen peknými slovami, ale najmä svojimi životmi. Prosíme ťa, vedi nás k tomu aj v tejto chvíli svojim svätým slovom. Otvor naše srdcia. Nech možno aj uprostred tých trápení a bolestí, ktoré prežívame, príjmeme z neho potešenie, povzbudenie, ale najmä silu žiť podľa Tvojej vôle. Amen. Božie slovo, ktoré bude základom dnešnej kázne, nachádzame v 2. liste apoštola Pavla Korinským, v 4. kapitole od 14. po 18. verš, takto v mene Pánovom. Veď vieme, že ten, ktorý vzkriesil Pána Ježiša, aj nás vzkriesi s Ježišom a postaví pred seba spolu s vami. To všetko sa deje pre vás, aby rozhojnená milosť rozmnožovala vzdávanie vďaky mnohých na Božiu slávu. Preto neochabujme. Ale aj keď náš vonkajší človek hynie, náš vnútorný sa obnovuje zo dňa na deň. Veď toto naše terajšie ľahké súženie nám získa nesmierne bohatstvo večnej slávy. Keďže nehľadíme na viditeľné, ale na neviditeľné. Lebo viditeľné je dočasné a neviditeľné však večné. Amen. Toľko slov z písma. Môžeme sa posadiť. Milí bratia a sestry, čo nám dala Veľká noc? Naozaj, keď som sa na úvod služie Božích vás pýtal, čo bolo pred 3 týždňami, tak viacerí tak trochu aj zaváhali a premýšľali, no čo vlastne vtedy bolo. A potom sme si spomenuli, áno, bola Veľkonočná nedeľa a my sme si pripomínali vzkriesenie nášho Pána. Ale čo nám dala Veľká noc teraz 3 týždne po jej skončení? Možno si aj na niečo spomenieme. Pamätám si, ako sme sa tu na tomto mieste pred 3 týždňami trochu poradovali, potešili z Veľkonočného evanjelia, spievali sme nádherné oslavné veľkonočné piesne, vypočuli si radostné evanjelium o tom, že Pán Ježiš vstal z mŕtvych. A možno nám doma zostala aj nejaká veľkonočná výzdoba, možno nejaké kraslice, kuriatka, neviem ešte aké venčeky, ktoré sa zvyknú robiť počas týchto sviatkov. A tie nám tak trochu pripomínajú, áno, pred 3 týždňami sme tu mali nejaký sviatok. Ale čo zostalo v našich životoch, v našich srdciach, v našich postojoch? Život akoby šiel ďalej. Sviatky veľmi rýchlo prešli a zmenilo sa niečo v nás? Sme iní, akí sme boli pred nimi? Zmenila naše životy tá stará známa zvesť o veľkonočnom víťazstve? Asi keby som sa každého z vás pýtal, aké boli tie 3 týždne, ktoré sú za nami, tak každý by hovoril o niečom inom. Ale asi každý by spomenul možno starosti všetných dní, mnohé povinnosti, aj ťažké veci, ktorými musel prejsť, možno choroby, strach o svojich blížnych, možno aj ťažké skúšky, ktorými sám prechádzal. Prišli tieto problémy, možno aj mnohé sklamania a z veľkonočnej radosti akoby v nás nezostalo už vôbec nič. Ale som presvedčený o tom, že by to tak nemalo byť, že by to malo byť iné. To nám trochu zvestuje aj apoštol Pavel v našom Božom slove. Jeho slová sú totiž adresované do veľmi podobnej situácie, akú prežívame my. Píše kresťanom v Korinte, ktorí sú presne takí istí ako my. Totiž v tej dobe už prešlo od Ježišovho vzkriesenia neprešli iba 3 týždne, ale niekoľko desiatok rokov. A my si vieme predstaviť, ako to prvotné nadšenie z Ježišovho víťazstva, ako tá prvotná radosť a nasadenie pri šírení evanjelia postupne a pomaly medzi kresťanmi chladlo.
do cirkvi, ale aj do ich životov prišli prvé problémy, kruté prenasledovanie, ale aj prvé sklamania. Také najväčšie sklamanie bolo v tej dobe z toho, že Ježiš neprichádza. Oni čakali, Ježiš príde skoro. A keď niekoľko desaťročí sa nevracia, mnohí sú z toho sklamaní a deprimovaní. Možno je to podobné aj v našich životoch. A presne do tej, nazvíme to tým moderným slovným spojením, blbej nálady, zaznieva Pavlova výzva z nášho Božieho slova. Neochabujte. Nestrácajte radostné srdce. Doslova, nestrácajte radosť z Evanjelia. Jeho čitatelia si majú uvedomiť, že stále majú dôvod na radosť. Aj keď nekvitne fík, aj keď prežívame ťažké obdobia svojich životov. A preto im Pavel pripomína také tri veci, ktoré si aj my dnes môžeme prijať za svoje a ktoré aj nám chcú pripomenúť, čo nám to Ježišovo víťazstvo dáva, nielen večnosť, ale čo nám dáva do tých našich každodenných zápasov, aj sklamaní a problémov, a ktoré sú aktuálne aj v dnešnej dobe. To prvé, čo nám apoštol Pavel pripomína, je, že aj keď náš vnútorný, teda náš vonkajší človek hynie, náš vnútorný sa obnovuje zo dňa na deň. Teda nám niečo hovorí, že aj keď okolnosti sú zlé, tak niečo smie v našom živote rásť. Teda Veľká noc nám dáva vnútorný rast. Poznáme všetci grafy. A vidíme, že keď sa pozeráme na rôzne štatistiky cirkvi, ale aj našich životov, demografie, akorát včera sme o tom trošku rozprávali na mužskej skupinke, tak všetko klesá. Všetko ide dole kopcom. A možno sa nám to také isté zdá aj v našich životoch, že všetko je stále horšie a horšie a nič dobre do nášho života neprichádza. A apoštol nám cez naše Božie slovo zvestuje opačný pohyb. Aj keď trpíme, aj keď padáme, aj keď priamo možno v našich životoch nevidíme dôsledky vzkriesenia, aj keď mnohé vzácne veci v živote strácame, za mnohými plačeme a žialime, niečo podstatné v nás len predsa zostáva. A to je náš vnútorný človek. A dokonca nielen zostáva, nielen tu zostáva ako nejaká pripomienka niečoho starého, ale on sa dokonca obnovuje a rastie. Napreduje, hoci všetko okolo nás upadá a ide dole vodou. Ako to muselo povzbudiť kresťanov v Korinte. Vieme, že ten zbor mal ohromné problémy, mnohé konflikty, zápasy. Možno vnímali, že prechádzajú svojimi krízami. A tu im apoštol hovorí, ale predsa niečo vo vás môže rásť a napredovať. A to je váš vnútorný človek. To nám trochu pred tými tromi týždňami ukázala aj Veľká noc. Po ukrižovaní sa tiež navonok zdalo, že všetko sa končí. Že ten graf počtu Ježišových učeníkov pôjde prudko dole, že sa všetko rozpadne a oni padnú na samé dno. Naozaj po ukrižovaní sa z ľudského hľadiska všetko zdalo byť stratené, všetko sa skončilo. Vonkajšie pomery boli viac než katastrofálne. Ale vo vnútri, v skrytosti, už rastlo to nové. To nové sa tiško a neviditeľne pripravovalo na chvíľu, kedy sa život prejaví a obnoví. To bol už tretí deň, keď Boh dal vyrásť novému životu v Kristovi.
A apoštol nám hovorí, že to isté nám Boh ponúka aj do našich životov. Boh nám dáva duchovný rast. Hoci naše telo upadá, hoci nás trápia viaceré choroby, hoci mnohé sa stvrkáva a slabne, tak náš duch v Kristovi môže rásť. Aká je to vzácna zväz do toho všetkého, čo prežívame. To dobre trvá. To nie je závislé na vonkajších okolnostiach. To nám nik nevezme. A preto, hoci čitatelia Pavlových slov nemajú dobré obdobie, ich zbor prechádza krízou, sú sklamaní z toho, že Ježiš neprichádza, aj keď možno aj dnes je v cirkvi nie práve najlepšia nálada a nepozeráme sa do budúcnosti práve najoptimistickejšie. Aj keď Pán neprichádza a nadšenie sa vytratilo, aj keď do našich životov prichádzajú mnohé ťažké veci, to dôležité napriek tomu pretrváva a dokonca rastie. A to je obrovský dôvod, bratia a sestry, na radosť. Stále sa môžeme radovať a tešiť z toho, ako Božie slova Duch Svätý pretvára naše vnútro, v nášho vnútorného človeka. Ako nás naplňa poznaním Božej lásky a ako dáva veci okolo nás do pohybu. Skúsme si to uvedomiť, ako je ten Boží pohyb opačný než pohyb tohto sveta, toho, čo vidíme a vnímame. Áno, tie naše bunky v tele hynú, slabnú. Áno, trápia nás mnohé choroby, mnohé nás bolí, mnohokrát už nevládzeme a sily nám ubúdajú. Ale to, čo je vo vnútri, to môže naopak rásť, obnovovať sa, rodiť sa na novo, byť v pohybe. To je obrovské povzbudenie. Že nie len nejaké postupné starnutie nás čaká, ale vo vnútri môžeme byť stále mladí a môžeme rásť. Ak svojho ducha naplníme Božím slovom, ak ho nezanedbáme a budeme ho pestovať, on naozaj bude rásť a napredovať. Jeho pohyb bude opačný než pohyb nášho tela a vlastne pohyb celého sveta, ktorý smeruje k zániku. Duchovný rast, to je prvý dôvod pre poveľkonočnú radosť. To druhé, môžeme to znova prekliknúť, čo nám apoštol pripomína, je, že aj v utrpení sa môže zrodiť niečo nové, niečo veľké. Bremeno súženia získa nám nesmiernu hojnosť večnej slávy. Teda veľké veci sa rodia práve v ťažkých skúškach. To nám veľmi názorne ukázala aj Veľká noc a jej udalosti. V Ježišovej úzkosti, utrpení, bolesti a napokon smrti sa počas nej zrodilo to najväčšie víťazstvo v dejinách sveta. To, čo má hodnotu, sa nerodí ľahko. Pán Ježiš o tom hovorí aj v Evanjeliu a používa pritom veľmi krásny obraz narodenia dieťaťa. Žena pri pôrode prežíva veľkú bolesť. Strach, obavy, ako to dopadne. Ale keď dieťa príde na svet, veľmi rýchlo sa raduje z nového života a zabudne na všetok strach a bolesti, ktoré prežívala. Zrazu vidí len ten práve narodený zázrak nového života. Práve týmto chce apoštol potešiť deprimovaných a sklamaných kresťanov svojej doby. Hoci prechádzajú naozaj veľmi komplikovaným a ťažkým obdobím, hoci sú sklamaní a nevidia žiadnu perspektívu, práve v tejto chvíli krízy sa môže zrodiť aj medzi nimi čosi nové a veľmi vzácne. Nová nádej, ale aj nové pochopenie kresťanstva a ich viery. Doteraz boli možno až príliš sústredení na druhý príchod Pána Ježiša.
Ale Pavel im otvára nové cesty, nové obzory, ktorými sa ich viera môže prejaviť už tu, na tejto zemi. Asi neľahkým obdobím prechádzame dnes aj my. Nemyslím len naše osobné bolesti a nešťastia. Ťažkým obdobím prechádza cirkev, spoločnosť, ako to aj Tomáš naznačil vo svojej modlitbe, aj celý náš svet. Vojny, nepokoje, krízy, mnohé dôvody na to, aby sme mali mať strach z budúcnosti. Aby sme možno plný obáv a strachu sedeli vo svojich izbách a báli sa vôbec výjsť von. Apoštol však aj nám naznačuje, že práve kríza je príležitosťou, aby sa zrodilo niečo nové a veľké. Aby sme získali hojnosť večnej slávy. Možno to nové raší nenápadne a ticho, ale v niečom, čo to už teraz smieme cítiť. A to nám trošku dosvedčujú aj dejiny cirkvi. Že práve tie najväčšie veci sa v cirkvi rodili nie vtedy, keď sa mala dobre. Keď si žila v pohodlnosti, hojnosti, ale keď prechádzala prenasledovaním, krízou či ťažkými skúškami. O tom by možno brat Miti vedel veľa hovoriť ako historik a archivár. A možno takým najkrajším príkladom toho je aj náš reformátor Martin Luther. Kedy začal svoje dielo? Kedy si uvedomil, že treba veci meniť? Kedy urobil ten ohromný reformačný objav? Keď sám prechádzal krízou vlastnej viery. A keď videl aj krízu, ktorá vládla v cirkvi okolo neho. Toho vyprovokovalo k novým veľkým veciam, z ktorých čerpáme aj my dnes do týchto chvíľ. Preto nechajme sa povzbudiť Pavlom a vezmeme aj tú krízu, aj tie ťažké veci v našich životoch v cirkvi ako výzvu. Ako výzvu k hľadaniu nových ciest a k novému životu nielen nášho cirkevného zboru, ale aj celého kresťanstva. Teda kríza nám môže priniesť nový začiatok. A môžeme ísť na to tretie. Napokon nám apoštol pripomína nádej večnosti. Vieme večnosť opísať? Vieme, ako vyzerá? Môžeme uzavrieť stávku. Ak tu niekto príde pred oltár a presne nám opíše večnosť, koľko mu dáme peniazy, Jožko? Navrhni nejakú sumu. 100 eur mu dáme, keď tu presne opíše, ako vyzerá večnosť. Chce si niekto zarobiť? Nejako sa nikto nehlási. Lebo večnosť je neviditeľná a my ju nevieme našimi ľudskými slovami opísať. A to nám apoštol pripomína, že to, čo je vzácne, to, čo je najdôležitejšie, nie je viditeľné. Viditeľné je len dočasné, ale neviditeľné je večné. Teraz vám možno nepoviem niečo, čo je úplne radostné. Ale všetko to, čo okolo seba vidíme, čo sa nám možno páči, z čoho sme nadšení, to žiaľ raz nebude. Nie len naše tela, ale aj všetky tie veci, ktoré sme si vytvorili, ktoré máme radi, ktoré sme si priniesli do našich domácností a tie ich skrášľujú. Dokonca aj keď máme radi tento náš kostol, asi po niekoľkých storočiach príde tá chvíľa, kedy to možno ani on nebude. To je krutá realita pozemského života. A Veľká noc ako by nám to všetko pripomínala, najprv toto možno kruté a tvrdé. Celý ten príbeh nám to zvestuje. Tým, ktorým sa v tej chvíli vzdalo, že zvíťazili, tu už nie sú. Z tedajšieho slávneho a veľkolepého Jeruzalema zostal už iba jeden múr. Mocní, ktorí Krista odsúdili, upadli do zabudnutia.
Ani nevieme, kde majú hroby. To, čo bolo v tej chvíli viditeľné, keď Ježiš zomieral, to sa pominulo. Toho niet. Ale zvíťazila neviditeľná pravda Evanjelia. Božia láska a milosť, ktorých sa nemôžeme dotknúť, ktorých nevidíme, ale smieme ich cítiť vo svojich srdciach. Zvíťazil Kristus, ktorého tiež dnes priamo nevidíme, ale veríme, že je medzi nami podľa jeho zasľúbení. Neviditeľné pretrvalo to viditeľné. A tak je to naozaj aj pri nás. Naše telo tu nezostane. Rozpadne sa, odumrie. Dokonca sa raz, ako som spomínal, rozpadne aj naše dielo, všetky tie veci, ktoré sme vytvorili. Raz sa rozpadnú aj tie papiere, na ktorých mám napísané svoje kázne. Možno ich zožerú myši a nič tu po nejakom farárovi Ondrejovi Meiningovi nezostane. Je to kruté, ale je to tak. Tak teda, čo tu po nás zostane? Čo pretrvá aj smrť? To neviditeľné, to, čo sme získali skrze Veľkú noc vďaka Kristovi. Naša viera, láska a nádej. Ja pevne verím, že toto všetko v rôznych podobách zostane aj ďalej, ak to budeme odovzdávať tým, ktorí tu prídu po nás. A tak možno o 100 rokov, o 200 rokov nebudú ľudia spomínať na nejakého farára Meilinga alebo na tých ľudí, ktorí sa tu zhromažďovali v novom kostole, ale budú stále znova a znova počúvať tú vzácnu zvesť Evanjelia, ktorá, pevne verím, tu po nás zostane, ktorá bude odovzdávaná ďalej. To viditeľné skončí, ale neviditeľné zostane. Neviditeľné pretrvá, je večné. A ak ním naplníme svoje životy, ak to budeme v nich hľadať, tak vďaka Kristovi pretrváme aj my. Budeme skriesení, budeme žiť napriek všetkému, čo je okolo nás. Napriek našej slabosti a trápeniam. Napriek tomu, že sa nám zdá, ako Pán Ježiš už dlho a stále neprichádza. Vďaka nemu a jeho veľkonočnému víťazstvu pretrváme. Dal nám toho veľa. Skúsme si to na záver zopakovať. Čo nám teda dala Veľká noc? Dala nám vnútorný rast. Môžeme rásť v Kristovi, hoci všetko okolo nás upadá a klesá. Dala nám nový začiatok. Dokonca nám pripomenula, že tie veľké veci sa môžu začínať práve vo chvíli krízy a temnoty. A napokon nám dala nádej tej neviditeľnej, ale to vzácnejšej večnosti. Nech tieto veci v nás a v našich životoch pretrvávajú stále. Nie len 3 týždne po Veľkej noci, nie len počas tej najbližšej Veľkej noci, ale po celý náš život. Amen. Skloňme sa k modlitbám. Ďakujeme ti, Pane, za veľkonočné sviatky. Ďakujeme ti za víťazstvo, ktoré sme mohli sláviť. Ďakujeme ti za radosť, ktorú sme mohli prežívať. Ďakujeme ti za to, že zvesť Veľkej noci nie je len otázkou nejakých 2 dní alebo po veľkonočných nediel, ale je to životný program pre každý deň nášho života. Ty chceš nás oživovať a meniť bez ohľadu na to, či sú dni sviatočné alebo všedné. Preto ti ďakujeme za tie vzácne dary, ktoré si nám daroval aj do týchto našich životov. Ďakujeme ti, že v tebe smieme rásť, hoci všetko upadá a klesá. V tebe a s tebou sa v našich životoch môžu rodiť nové veci, hoci možno prechádzame krízami a temnými údoliami. Ty nám v Kristovi dávaš nádej večnosti, hoci je neviditeľná.
Ale to neviditeľné je večné. To neviditeľné pretrvá. Preto nám odpust, keď niekedy príliš prikladáme svoje srdcia k veciam tohto sveta. Nie je na tom nič zlé, keď si ich vážime, keď ich máme radi. Ale daj, nech nezabúdame na to, že nie sú večné. Raz sa skončia. Preto aj v tejto chvíli do tvojich rúk vkladáme všetkých ľudí. Nás samotných s našimi radosťami, trápeniami či bolestiami. Nás, ktorí sme zdraví, ale najmä tých, ktorí sa trápia s rôznymi chorobami. Dotkni sa ich aj v nich. Stvor niečo nové. Prosíme ťa za náš zbor, za naše rodiny, za celú našu cirkev, aj za tie voľby, ktoré budú od budúcej nedele v našej cirkvi prebiehať. Daj, nech sa aj v nich deje tvoja vôľa, ty nám dávaj múdrosť pri našom rozhodovaní. Prosíme ťa o tvoj pokoj, o mier na celom svete, zvlášť na tých miestach, kde sa bojuje a kde zomierajú nevinní ľudia. Prosíme ťa aj za našu vlast. Nech vládne v nej tvoja múdrosť, tvoj pokoj a tvoja spravodlivosť. Zvlášť sa v tejto chvíli chceme modliť aj za dieťatko, ktoré bolo minulý týždeň v tomto chráme pokrstené, za Elizabet Sirotkovú, a ďakujeme ti za to požehnanie, ktoré si jej v krste svetom daroval, že ona bola prijatá za tvoje dieťa do spoločenstva tvojej cirkvi. Prosíme ťa však, nech to všetko slávne a nádherné je len začiatkom jej cesty za tebou a s tebou. Nech je tebou požehnaná, ochraňuj ju pred všetkým zlým, buď aj s jej rodinou, dávaj rodičom trpezlivosť, ale aj múdrosť pri jej výchove, a raz sa daj jej spoznať ako Pán jej života a jej Spasiteľ. Oslav sa v jej živote, o to ťa pokorne prosíme. A rovnako ťa prosíme aj o novomanželov, ktorí minulú sobotu uzavreli manželstvo v tomto chráme. Manželov Tomáša Zahradníka a Janu rodenu Berešovú. Prosíme ťa, veď aj ich po svojich cestách. Ochraňuj ich manželstvo a buď im vždy tichým hosťom v rodinnom kruhu. Dávaj im vždy vzájomnú lásku, ale aj trpezlivosť a schopnosť si navzájom odpustiť. Požehnaj si ich mocne a buď ich vodcom, pánom a každodenným hosťom. Amen. Napokon ešte spoločne volajme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.